Thermocontrol, výhradný distribútor značky Salus, prináša riešenia pre riadenie domácnosti a objektov pomocou ekosystému Salus Smart Home. Majte svoju domácnosť vždy pod kontrolou. Vďaka aplikácii Salus Premium Lite získavate okamžitý prístup k správe smart domácnosti. Odkiaľkoľvek, kedykoľvek. Prístup k vašej domácnosti máte vždy priamo vo vašom smartfóne. Všetky vaše zariadenia na jednom mieste. Jednoduché naplánovanie automatizácií podľa vašich potrieb a denného režimu. Hlasové ovládanie bez nutnosti siahnuť na telefón. Pomocou Amazon Alexa a Google Home. Aplikáciu Salus Premium Lite môžete stiahnuť z App Store alebo z Google Play. Viac o ekosystéme Salus Smart Home, všetkých produktoch a aplikácií Salus Premium Lite nájdete na našom webe Thermocontrol.